Dobrý podvečer, vážení poslanci, vážení spoluobčania, milí hostia. Vítam vás na 18. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva vítam prednostku obecného úradu, pani inžinierku Ivanu Gecíkovú, pani ekonómku inžinierku Luciu Balašíkovú, hlavná kontrolórka obce, pani inžinierka Alica Borčeková sa dnešného rokovania ospravedlnila. Na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva je prítomných 9 poslancov. Neprítomní sú pán Juraj Mego a Michal Hademan, ktorí sa ospravedlnili. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Súčasne si vás dovolím informovať, že z dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva sa bude robiť zápisnica a zvukový a obrazový záznam. Ideme k voľbe pracovných orgánov zastupiteľstva. Za predsedu návrhovej komisie navrhujem pani Polčíkovú. Za členov komisie navrhujem pána Sochera a pani Kňatekovú. Má niekto iný návrh? Môže sa. To je jedno. Zaujali ste miesta, dávam teda hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Uznesenie číslo 198. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží schváľuje predsedu návrhovej komisie Ivetu Olčíkovú a členov návrhovej komisie Petra Sochera, Janu Kňatekovú, za 10. Ďakujem. Za zapisovateľa z dnešného rokovania obecného zastupiteľstva určujem pani Zdenku Kratochvíľovú. Všetci boli za? Za overovateľov zápisnice dnešného rokovania určujem pani poslankyňu Vaveríkovú a pána poslanca Murina. Predkladám teda návrh programu 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Za prvé otvorenie zasadnutia, za druhé voľba pracovných orgánov obecného zastupiteľstva, za tretie schválenie návrhu programu 18. zasadnutia, za štvrté interpelácie poslancov, za piaté správa o plnení uznesení, za šiesté plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra inžinierky Uharčekovej na druhý polrok 2016, za 7. správa auditora k účtovnej závierke obce Veľké Zálužie za rok 2015. Za 8. správa auditora ku konsolidovanej účtovnej závierke obce Veľké Zálužie za rok 2015. Za 9. druhá úprava rozpočtu obce na rok 2016. Za 10. odsúhlasenie priestoru pre OZ Bytis. Za 11. prevod obecného majetku priamym predajom. Za 12. schválenie všeobecné záväzného nariadenia číslo 4/2016 obce Veľké Zálužie o prenajme spoločenského domu. Za 13. schválenie cenníka služieb poskytovaných obcom Veľké Zálužie. Za 14. rôzne. Za 15. diskusia. Za 16. záver. Má niekto iný návrh? Ak nie, prosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal návrh na uznesenie. Schválenie návrhu programu 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 199. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží schvaľuje program 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva vo Veľkom Záluží. Ďakujem. Dávam teda hlasovať, kto je za takýto návrh programu 18. zasadnutia. Zdržal sa niekto? Je niekto proti?
Ďakujem. Konštatujem, že program 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva bol schválený. Ideme k bodu číslo 4, interpelácia poslancov. Otváram bod interpelácia. Ak má niekto z poslancov otázku alebo podnet, ktorý prispieje k zlepšeniu chodu obce, otázku na mňa, na ostatných poslancov, na riaditeľov základnej školy, materskej školy, centra voľného času, nech ich predloží. Pani Volá. Ja by som sa chcela, alebo respektíve chcela by som sa spýtať pani prednostky, ako je to vlastne s tou výberovou komisiou na dostavbu základnej školy, pretože vysvetlím. Dohodli sme sa na poslednom osobnom stretnutí, keďže všetci vieme, že sme zamestnaní. Ja som mu vyzvala s tým, že mi oznámi, či sa dá dať do komisie náhradník, pretože sme nevyobstarávali na prvej komisii. Potom mi volala s tým, že všetko padá a stojí na mne, aby som povedala, či daného 22. o 2. môžem. Všetci ste vedeli, že som povedala, že o 2. jednoducho nie, že môžeme teda o takto. Táto komunikácia, Ivana, vieš, absolútne sa mi nepáčila. Neviem, koľko si vedela o danom termíne. Koľko dopredu si mala tú vedomosť. Pretože ja som sa mala rozhodnúť a teda svojho zamestnávateľa kontaktovať do 20 minút a povedať, a výroky typu všetko stojí a padá na tebe a vysvetľuj ty rodičom, že za teba sa nedostavia škola, sú silní. To je trocha veľa, pretože myslím si, že my všetci tu, ako sedíme, chceme, aby sa škola dostávala. Nechceli sme ísť takouto cestou, vybrali ste ju vy, rešpektujeme to. Ale tak to nie. Ja som ti potom volala, dohodli sme sa, ale mohlo to byť bez toho prvotného všetkého okolo. Ty vieš, čo bolo. Koľko si vedela o tom termíne? No na tú otázku mám odpovedať poslednú. Môžeš mi odpovedať na to, koľko si vedela o danom termíne, prečo si ma ďalšia otázka, prečo si ma nekontaktovala s tým, že náhradník už nemôže byť, ako sme sa dohodli na poslednom osobnom stretnutí, a prečo to v podstate všetko dopadlo tak, ako to dopadlo. Ja prídem, ale vedela si, čo je za tým. O tom, že bude komisia zvolaná na 22. som sa dozvedela 5 minút predtým, ako som to volala. Takže nevedela som to skôr. Informácia, či je možné meniť schváleného člena komisie alebo navrhnúť člena komisie pre verejné obstarávanie, som mala potvrdené týždeň predtým od 2 rôznych ľudí, že nie Ale je my si ich na vedomie nedala. Ja si nedopovedala. Vyzvala si ma, tak chcem to povedať. Takže ešte som čakala na jednu pani, ktorá v tom čase, keď ja som sa dopytovala, bola na dovolenke a potom som išla na dovolenku ja. Ako náhle som všetko vedela, hneď som ťa kontaktovala. Keby som ti povedala tú informáciu od tých 2 ľudí, že nie je možné meniť komisiu, neviem, čo by to bolo vtedy prinieslo, pretože ten termín nebolo jasné, tam záležalo zase od časových lehôt a vyjadrenia jednotlivých uchádzačov. To bolo len prvé kolo, ktoré prebehlo, je to stále tá istá komisia, to isté obstarávanie. Prvé kolo bolo otváranie kritérií, ktoré sa volajú že ostatné. Teraz pôjde ďalšie kolo, ktoré sa volá kritéria. Pri tom prvom kole sa otvárali ostatné náležitosti, to boli zložené. Dobre, to je všetko v poriadku, ako to všetko vieme, len ja som chcela vedieť, ty si jednoducho začala hneď zvyšovať hlas na mňa a hovorím, útoky typu, za teba sa nedostavia, škola sa mi nepáči. Nepáčia sa mi jednoducho. Nie je to správne volené. Ja chcem, všetkými 10 som za, dostávajme tú školu, dostávajme v krátkom čase. Je to umelo naťahované všetko. Toto. Môj pohľad. Môj laický. V živote som nerobila verejné obstarávanie, ale fakt je to už dlho. Motáme sa v tom roku. No, takže keby si vedela, že ako sa obstarávať, tak ideme v veľmi krátkych základných lehotách a celé sme to urychlili tým, že sme zvolili postup verejného obstarávania elektronického. Keby sme išli cez vesnicu... Dobre, toto nebolo predmetom. Ja to dopoviem, môžem? Nie, ďakujem. Tak potom na čo mám niečo vysvetlať, keď ma nie... Nie, ja som chcela, mne si odpovedala, ale fakt sa mi nepáči, keď k nám pristupuješ ako k svojim študentom. Nie som tvoj študent, ani tvoj zamestnanec. Ja som ti to povedala hneď do telefónu. Dobre, prepáčte poslankyňa, ale jednoducho robíme všetko tak, ako sa dá. A
to, čo hovoríš ty, že jednoducho sa ti to zdá, že my nekonáme, tak potom to uráža potom nás, lebo pretože Dobre, snažíme beriem sa to späť, najviac. keď teda budeme všetci urazení, tak tá škola v živote dostávaná nebude. Dobre, vieš, že aj... Dobre, ja prídem na tú komisiu. Chcela som len toto vedieť, toto som dostala odpoveď. Ďakujem. Dobre, A ďakujem. môžem mať aj na teba otázku? Ty Nech ma sa tu páči. verejne môžeš urážať, ja nemám právo sa obhájiť. To sme vo veľmi demokratickej krajine. Dobre, poďme ďalej. Neviem, ako som ťa urazila, ja som ti len povedala to, Verejne čo som ti rozprávaš povedala do toho. vlastnú interpretáciu našich rozhovorov, ale dobre. A ešte si sa ma pýtala, že prečo sa to potom za 20 minút zmenilo. Ja som tam mala lehotu veľmi rýchlo sa vyjadriť, či môže byť komisia 22. Pretože potom už nebola pani pri systéme, ktorá to nahadzuje. Čiže ja keď som sa do tej 15:45 nevyjadrila, tak sa to mohlo dať až na druhý deň. Hneď po našom Dobre, rozhovore rešpektujem to, prídem to, lebo by som si v živote na triko nezobrala, aby sa za mňa nedostávala škola. A ešte jednu informáciu poviem, keďže máme prihlásenú do súťaže firmu, ktorá je veľmi špecifická, nemôžeme si dovoliť žiadne opomenutia a kroky, ktoré by boli nad rámec. Takže pokiaľ je štandardný pracovný čas od tej 7:30 do 16:00, nie je vhodné, aby komisia zasadala po takejto hodine. Ale ešte ja mám teda otázku na pánov poslancov. Ak budeme na budúce obsadzovať komisie pre verejné obstarávanie, toto ale súvisí s tým, že pokiaľ sa robia komisie, treba rátať, že sú povinnosti v pracovnej dobe. Takže kto má záujem byť členom komisie pre verejné obstarávanie, musí si byť vedomý toho, že musí prísť v pracovnej dobe. Pokiaľ takéto záujem, že budete chcieť byť s radosťou vás do komisie, budeme obsadzovať, ale tohto si musíte byť vedomí. My Ja sme sa sa ale neviem. rozprávali, Ivana, o čase o 15. hodine, teraz si povedala 16. Áno, ale keď komisia začne zasadať za 5:04, tak to nie je štandardný Ja čas. som nehovorila, pozor, za 5:04 som nikdy nepovedala. Povedala som o 2:30, či som niekde asi. Nedalo sa. Ona povedala, že obed je najvhodnejší čas. Videla si, koľko nám trvalo, keď sme otvárali ostatné a kritériá budú dlhšie a za účasti všetkých uchádzačov. Dobre, beriem. Ďakujem. Má niekto ďalší niečo? Pán Cucher? Ja chcem opýtať klasickú otázku. Do dnešného dňa mi stačí len áno a nie. Je vysporiadaný nejaký pozemok, ktorý je nutné vysporiadať, aby sme získali kanalizáciu? Je alebo nie? Jestli nevysporiadaný ulic. Ešte to nie je všetko spravené. Nie, ja sa pýtam, či je alebo nie. Len toto mi nemusíš okolo toho, aké sú prípravné práce, len či je alebo nie. Len to mi stačí. Neviem ti v tomto odpovedať, pretože ešte minimálne polovicu pozemkov máme pred sebou, tak ti neviem odpovedať, či máme všetky alebo nemáme všetky. Lebo to... A či vôbec máme jeden vysporiadaný? Máme. Áno. Aký to je? Ten pozemok je vysporiadaný. Reálne už je na LVčku. Ešte nie, lebo oni sa budú hromadne dávať na katastru. Nie, toto mi stačí. Nie, dobre. Už minulé to bolo vysvetlené tiež, Dobre, že mi tak. to stačí. Ale kataster nás požiadal, aby sme hromadne dávali, nie po jednej chvíle. Ďakujem. Má niekto niečo? Ja by som sa chcela opýtať pani prednosti, či je nejaký problém vyhnúť telefón a zavolať poslancov, je nás 11 za celú obec, tak si nemyslím, že je taký problém a zavolať, že mám niekde materiály, kde mi majú doručiť niečo takéto, pretože tak ako sme hovorili, sme zamestnaní, chvála Bohu, takže pochybujem, že by tu občania volili voľakých asociálov, ktorí by boli nezamestnaní za poslancov, keďže sme zamestnaní, tak nemáme čas byť doma cez pracovnú dobu a vyzvievať si materiály. Takže si myslím, že stačilo len zdvihnúť telefón a povedať mi, čo kde, aby som určite bola rada povedala, kde mi môžete nechať. Všetky materiály, ktoré vám boli doručené v listenej podobe, boli poslané v mailovej podobe. Doručovanie sa uskutočnilo, to je to isté, doručovanie sa uskutočňovalo aj v dopoludnejších hodinách, nechávali sa listy a súčasne vo večerných hodinách chodila pani Moravečková. Takže Vo večerných hodinách. chodila večer. O 6. večer Maja Moravečková chodila a odovzdávala. Máme na to viacerých svetkov. Že mňa doma bolo niečo, prečo chcete povedať? No, zrejme nebodá, keď ti nechala listok. Nie, u teba doma bol večer, ale neboli ste doma. Pri auta, neboli ste Nikomu zvonila, nikto neodpovedal. Ja či vám zavolať na telefón. Ona telefón nemá. Som povedala, Zdenka nepotrebuje komentárov, ja som interpelovala pani prednostu a som povedala, stačilo mi zavolať. Povinnosťou poslanca je aj sa informovať. A všetko ste mali mailom, takže
ako nebudem tu zoberať, Kde je tá povinnosť poslanca? zákon píše 9 paragraf 25. Informovať sa o tom, kde má materiál? Zaujímať sa o dianie v obci. A zaujímať sa o dianie v obci aj to, že Trošku zavádzam. Dobre, Danka. Ja som chcela len toto stačiť, keď je telefón. Ďakujem. Môžem sa ja spýtať pánov poslancov, či chcete, aby sa materiály poskytovali dvojako, čiže aj mailovej komunikácie, aj listinej, alebo stačí len Ale mail? nakoľko sme odmietli notebooky, tak áno. Ja som vám ponúkala tablety. Notebooky na seru sa ponúkal na začiatku volebného. Môžeme ísť ďalej? Má ešte niekto niečo? Ja by som chcela poprosiť formou teda do zápisnice, či by mi mohli byť poskytnuté všetky správy hlavnej kontrolórky od jej pôsobnosti až do teraz. Či je to problém, lebo ako si keď nemám nákopie, niektoré mi chýbajú, možno som nebola. Takže ja by som chcela požiadať takú formou cez zápisnicu, aby mi boli doučené, tlačené podobne. Ďakujem. Ďakujem. Chceš všetky správy, stanoviska? Áno. Neviem. Chceš za toto funkčné obdobie, alebo za predchádzajúce? Odkedy je to? Takže za jej funkčné pôsobenie. Je. Ďakujem. Ďakujem. Má ešte niekto z poslancov niečo? Tak nie, prechádzame do Možno číslo 5. ešte jednu vec. Ja som teda nejak nepostrehla, že kedy sme teda začali s tým projektom základnej školy, nakoľko som ako stavebnej komisie doposiaľ nevidela projekt základnej školy. A ani ako poslanec, iba sa tu stále niečo hovorí, ale na verejnom obstarávaní som videla, že teda je vyhlásená teda súťaž na 1 100 000 bez DPH, cca, neviem presnú tú sumu. Ja by som chcela, aby si sa k tomu pán starosta vyjadril, nakoľko podľa mňa, keď sme sa naposledy uzniesli, alebo si zastupiteľstvo, tak sme hovorili o nejakej inej sume, 350 000. Ja som tam videla, že sa zákazka nedelí, napriek tomu sú na 3 časti. Takže ja by som sa chcela opýtať, že čo tak tomu viedlo, oprávnilo a ako to teda je. Myslím, že sme to tu premietali na dataprojektore. Môžeme Tu už sme to premietali. Ja Ja už som neochotný volať komu vysvetľovať, pretože sa, keď bolo, že potrebuje žiadka, tak sa príde opýtať. No ja keď som aj bola... Jednoducho zákazka, ktorá má miliónovú hodnotu, sa nedá spraviť za 350 000. No my sme povedali, aby sa zastupiteľstvo sa vyjadrilo, čo sa asi má stavať. Napriek tomu si sa svojvoľne rozhodol nejako. Ja sa pýtam, čo ťa k toho viedlo a teda, aby si na to niečo povedal. To, že tu niečo premietalo, nehovorili sme o cenách, teraz som tú cenu videla. Tak sa pýtam. Myslím, že tedy stačilo 600. Hej. Teraz už je Keď som povedal 1 000 000, tak ste ma obvinili, že ten 1 000 000 odkiaľ má. Teraz ten 1 000 000 je tu. Ale veď špeciálne v sedenie škole by som si veľmi rád dal. My sme povedali za tých 350, ja som vám deklaroval to, že urobíme 2 triedy. Čo si nám deklaroval? Tak je prijaté uznesenie. Tak je prijaté uznesenie, tak potom... Tak, opísali sme ho? Ty si opísala konkrétne, myslím, že nemáme sa Ešte neviem, koľko tam bolo, ale neviem, prioritne tam bolo. Prioritne 4 triedy, myslím, alebo to vieme na všetko. No dobre. Dobre, veď to si teraz nepamätám, niekto povie 2, 4, niekto 8. Ale určite tam 2 neboli. Určite nie. Určite nie, ja si myslím, že vieme sa vrátiť k tomu uzneseniu. Akože, ale tuto ja chcem poukázať na to, že u nás bez nás, myslím, že to je veľká vec a investičný určitý zámer a dajme tomu, že teda aj poslanci by sa mali tomu vyjadrovať, pretože ideme z vlastných financií, berieme si na to návratné zdroje financovania a ako si obchádzaš to obecné zastupiteľstvo, ale že úplne. Nie len teda zastupiteľstvo, ale aj komisiu stavebnú, ktorá je teda prioritne na toto, myslím si, že to má aj v tom svojom ustanovení na komisie, že čo má robiť a čomu sa má vyjadrovať, ale si mi nepovedal, že čo ťa k tomu viedlo. Vyhlásiť tender na 1 100 000 bez DPH. A zaviazať obec s tým, samozrejme, prosím. Zákon o verejnom obstarávaní. Zákon. Áno. O verejnom obstarávaní zákazka sa nesmie deliť na časť, musí sa obstarávať celá. Preto sú tam 3 etapy, lebo v tej prvej etape sa dalo tie podmienky na ten úver 350 000. A ak si dobre prečítali tie etapy, tak vlastne druhá a tretia etapa sa bude stavať až po ukončení prvej etapy, sa začne stavať druhá s tým, že sa následne ohlási dodávateľ stavby do 1 roka. Pokiaľ sa neohlási do 1 roka od ukončenia prvej etapy, potiaľ nebude možné začať druhú etapu a zmluva stráca platnosť. Dobre, tomu rozumiem. Od
oprávnenie, aby ste to takto spravili, je podľa čoho? Vaše oprávnenie. Nie, teba, ty si vedúca úradu pána Sázu. Na 1 100 000. Tvoje oprávnenie to takto urobiť a zaviazať obec je aké? Podľa čoho je to oprávnenie? Podľa čoho? Robíme za 350, robíme. Ja som sa nepýtala My- na protiotázky, ja sa My pýtam, pokračovať nemusíme, lebo to bude musieť schváliť vy. Ale za 350 sa nedá urobiť 900 štvorcových metrov plochy. Janka, to ste vedeli všetci. 900 metrov štvorcových, to Áno. uznesenie úplne inak znie, čo sme schválili my. Takže sme to asi nevedeli všetky, pán starosta. No asi ste to 1000 nevedeli ešte. metrov. Petrovi som vysvetľoval, Peter, je to pravda? Vysvetloval Koľko si mi stál za to tvoj dá. dom? A taktiež si mi vysvetloval aj to, že za 600 by sa to dalo aj, ja ti aj nájdu, postaviť a zrazu 1 100 000 a ja hovorím, že aj milióna možno nebude stačiť. Ale, a zrazu je 1 100 000. Tak nemusíme to kúskovať, môžeme sa dostať aj 3 milióny. Dá sa spraviť krásny hotel Hilton za 2,5 milióna tam, kľudne, poďme do toho, veď máme peniaze. Keď sa dá na Bubon táto dedina dostať My veľmi máme 350 000, za ktoré to postavíme a dá. Chceš ísť robiť kanál, chceš ísť robiť vodu riešiť, chceš dostávať škôlku, chceš robiť toto, chceš robiť domov dôchodcov, ale minus milióna 100. Čiže keď si toto všetko naščítáš, tak koľko to bude? 10 miliónov? Možno, že? Možno, ale ty si primátor Košíc. Lebo tak sa správať k našim verejným peniazom, že si primátor Košíc, že máš rozpočet mesta Košíc a nie veľkého Som záležitosti. zadlžil dedinu, alebo chcem zadlžiť dedinu, alebo No minimálne 1 1 100 000 určite áno. Takto, robí sa tá škola celá za tých 1 100 000, alebo sa dala prvá etapa na 350? Toto je otázka, ktorú by sme mali vedieť do toho. Dobre, nie, ja zbytočne sa, lebo sa zamotávame jeden aj druhý. Celý ten problém spočíva, že tie 1 100 000, ste si na to trúfli a dali ho tam. Len takto ste ho tam šupli. Nešupli na 48 stránový rozpočet. Áno, 48 stránový rozpočet môže byť aj na 2 1 100 000. Aj na 3 1 100 000, aj na 5 1 100 000. Takže ukončil by som to v tom. Peťko, ja som není ani projektant, ani nič, to jednoducho ľudia to musia nejako takto spraviť, ktorí to vedia robiť. No, veď to je poriadne. Ale vy to viete robiť, to za 350 to postavíte. Ja som tebe hovoril, rob to ty. Prečo ste nedali firmy, ktoré vám to urobia? Ty si povedal, že máš firmu za 350 to Ja postaviť. som nepovedal nikdy, že Prečo mám sa nevyhlásil? 350 000. Mali sme tu alternatívu a sme vám preukázali, myslím, že dostatočne. A prečo si A takisto by ste bola aj komparácia aj inde, aj to vám bolo preukázané. Môžeme spraviť si špeciálne sedenie len kvôli škole. Dobre, je 350, začnite stavať. Začnite stavať. Nemôžeme ešte obstarávať. No veď ja viem. Takto sa viete, čo obstaráva PPP projekty na diaľnice 3-4 roka a nie na školu. Ale prosím vás. A koľko sa to obstaráva? Koľko? No? Oficiálne od apríla. Oficiálne. Oficiálne sa vo vestníku verejného obstarávania. A septembri ste nás ušli za to zaštitu. Dobre, poďme ďalej. Ja sa opýtam, pán poslanec, koľko máš certifikátov na verejné obstarávanie, že si splnil? Ja som sa opýtam. Ja nemám ani jeden certifikát na verejné obstarávanie, ale žiadne mesto a žiadna dedina na Slovensku okrem Veľkého Zálužia si neobstaráva úvery. Možno podľa tvojich metodických pokynov to začne od budúceho roku robiť všetko. Toto bolo niekoľko mesačné zdržanie. No. I toto je odpoveď na to, prečo škola sa nezačala ešte stále stavať. Tak Lebo ja ťa- obstarávaš úver. Od 18. apríla 2016 prijatím zákona 343 z roku 2015 už nie je potrebné obstarávať úvery, nakoľko finančné služby nepodliehajú, tak ako poisťovacie služby ostali, ale tieto nie. Pokiaľ sme obstarávali podľa zákona 25 z roku 2006, jeho neskorších zmenách a predpisov, tak v prílohe 2 bola uvedená príloha 1b, kde finančné služby boli služby prioritné, ktoré sa obstarávali. Znova Nemusíš mi veriť, môžeš. Nie, Takéto postupy robilo viacero obcí, nie sme jediní. Ešte raz, teraz mi tvrdí, že od apríla, čo je pravda, sa nemusí. Od 18. A takisto to platilo aj predtým. A ukázal som vám mesta a obce, takto som prišiel s nimi, ktoré neobstarávali úver. Dobre, ale keď to chcete naťahovať, tak nedávajte toho čierneho Petra na nás, že sa z toho Komu si to škola ukázal? nestáva, ale dá. Ako? Komu si to ukázal? Hovoril som vám o tých mestách. Na zastupiteľstve, takto som ti čítal priateľ mesta. Raši? Môj priateľ Raši, tento. Dobre, ďakujem. O tom Ideme k priateľstve. bodu číslo 5, správa o plnení uznesení. Vzhľadom k tomu, že hlavná kontrolórka obce, inžinierka Alica Vorčeková sa z dnešného rokovania obecného zastupiteľstva ospravedlnila,
Prosím pani prednostku obecného úradu, aby prečítala správu o plnení uznesení zo 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktorú pani Uharčeková doručila z podateľne obecného úradu v stredu 10.8.2016. Takže uznesenie 190 z roku 2016, voľba pracovných orgánov. Mám čítať texty uznesení, čítať či iba plnenie uznesenia, tak to chcete. Takže plnenie, uznesenie splnené. Uznesenie číslo 191/2016, bodu číslo 3, schválenie návrhu programu 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Plnenie, uznesenie splnené. Uznesenie číslo 192/2016, správa o plnení uznesení. Uznesenie je splnené. Správa o uznesenie číslo 193/2016, bodu číslo 6, protest prokurátora pre rokovanie. Plnenie. Uznesenie splnené, inžinierka Uharčeková, hlavný kontrolór obce, pokračuje pracovnej činnosti na základe pracovnej zmluvy zo dňa 18.3.2013. Uznesenie číslo 194/2016, vyhlásenie verejnej obchodnej súťaže na predaj obecného majetku. Uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 195/2016, zámer založenia spoločného úradu životného prostredia. Uznesenie je v plnení. Uznesenie číslo 196 roku 2016, prevádzkový poriadok multifunkčného ihriska. Uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 197/2016, bodu číslo 10, plán práce hlavného kontrolóra inžiniera Lahučkého. Uznesenie je splnené. Ďakujem. Prosím predsedu návrhovej komisie, prečítam návrh na uznesenie. K bodu 5, správa o plnení uznesenie číslo 200, obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží berie na vedomie správu hlavného kontrolóra inžinierky Alice Uharčekovej o plnení uznesení prijatých obecným zastupiteľstvom. Ďakujem. Dávam teda hlasovať. Kto je za? Zdržal sa niekto? Ešte raz, zdržal sa niekto? Je niekto proti? Už jeden sa zdržal. Kto sa ešte zdržal? Nikto. Okay. Ďakujem. A súčasne si dovolím otvoriť otázku pána Ivana Lahučkého, hlavného kontrolóra, ktorý tiež nevie, čo so sebou, alebo čo má vôbec so sebou robiť teraz. Pretože to bol do funkcie zvolený 13.5.2016, avšak 30.6.2016 obecné zastupiteľstvo opätovne ustanovilo do funkcie pôvodne zvolenú hlavnú kontrolórku pani Uharčekovú. Súčasná legislatíva nepozná funkciu dvoch hlavných kontrolórov v jednej obci. Preto vás, vážení poslanci, žiadam, aby ste túto situáciu nejako vyriešili. Mali ste ju vyriešiť, mali ste nám oznámiť, nikto neoznámil. Vznikajú totiž absurdné situácie, napríklad bez správy hlavných kontrolórov. Čo budeme jednu brať, druhú nebrať, máme VZDNK, alebo jedno zoberieme a druhého nie. Nech sa páči, teda otváram rozpravu, vyjadrite sa k tomu. Čiže existuje bod rôzne a bude rôzne, budeš mať návody na riešenie, na hlasovanie poslancov, ako sa tohto pojmu. Čiže to budú rôzne, budú príslušné návrhy uznesení i k riešeniu tomuto problému. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Môžeme pokračovať? Ideme k bodu číslo 6. Plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra inžinierky Uharčekovej na druhý polrok 2016. Obecné zastupiteľstvo obce Veľké Zálužie zrušilo 30.6.2016 uznesenie číslo 151/2016, ktorým odvolalo hlavnú kontrolórku obce Alicu Uharčekovú. Alica Uharčeková sa opätovne ujala funkcie hlavnej kontrolórky a predložila obecnému zastupiteľstvu návrh plánu práce na druhý polrok 2016. Návrh plánu práce bol zverejnený na úradnej tabuli obce aj na internetovej stránke obce v zákonom predpísanej lehote. Poslancom obecného zastupiteľstva bol návrh plánu kontrolnej činnosti doručený mailovou poštou aj v listinnej podobe. Do dnešného dňa nik z poslancov nepredložil pozmeňovací návrh k návrhu plánu kontrolnej činnosti pani Uharčekovej. Prosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal návrh na uznesenie. Keby som k tomu mohli ísť na rozpravu?
No, až to bude v rôznom, tak mne to jedno. Oni to budú. Jak tomu to bude dobre. Ja som tam chcela doplniť ešte dve konkrétne veci. Dve kontroly. Takže či teda priamo do toho plánu kontrolnej činnosti, ale sme museli samostatným uznesením, čiže priamo do toho napísať. To bude pozmeňovací návrh bude 1 a plán bude 2. To bude súčasťou toho. Čiže najprv pozmeňovať a potom návrh na kontrolu. Takže podávaš podmienovací návrh? Áno. Doplnenie. Potom mám Takže ja by som to výkon pravidelné následné kontroly, ostatné kontroly. Asi ostatné kontroly, takže bod 3. Bod 3. Ale to sú ostatné kontroly. Áno. Takže ja by som chcela, aby pani hlavná kontrolórka do nasledujúceho obecného zastupiteľstva preverila zákaz zmyslov hodnotou. A dala nám k tomu stanovisko. Takže stanovisko alebo výkon kontroly zákaz je zmyslov hodnotou. Áno, výkon kontroly zákaz je zmyslov hodnotou. Za aký čas sa doplňuje? Za vlastne tento, odkedy mám starosť na našla, že od roku 2001. Od 2015-16 s nízkou hodnotou. To má s hodnotou, ale nedala si to. Toto hodnotu. Čiže v tomto hodnotou má s hodnotou. To je správne. Kontroly zákazy. A akého dáta? Ukončenie. Za ktorý rok? Za rok? 2015 a môžeme vedieť aj prvé dva kvartále 2016. Vychádzajú aj zo zákona, takže to nie je nič, čo by sme chceli na tom, že od nej je navyše. A 2016? Áno, a prvé dva kvartále za rok 2016. A štvrtý bod, to je tá druhá vec, máme tam bude dojde, to je jasný, čo výkon kontroly, môže písať tam. Zákonnosti pridelenia bytov. Zákonnosti pridelenia bytov. Pani prednostky inžinierky Ivany Decikovej PHD. To je môj pozmeňovací návrh. Ale toto bude ešte pomôcť.
Uznesenie číslo 201. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží schvaľuje pozmeňovací návrh Jany Kňapechovej o doplnenie pozmeňovací návrh plánu kontrolnej činnosti Jany Kňapechovej doplnenie bodov ostatné kontroly o bod 3 a 4. Bod 3. Výkon kontroly zákaziek s nízkou hodnotou za rok 2015 a prvé 2 kvartály 2016. A bod 4. Výkon kontroly zákonnosti pridelenia bytu pani prednostky inžinierky Ivany Gecikovej PhD. Za obidva budeme hlasovať naraz, alebo každý zvlášť. To pozmeňovať ako celok, čiže sa môže naraz. Dobre, tak dávam hlasovať, kto je za tento pozmeňovací návrh. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Dvaja. Takže za. Z 10, čiže 9. 9. Proti. Dvaja sa zdržali. Čiže obecné zastupiteľstvo. ako celok. Plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra inžinierky Varčekovej na druhý pol z 2016, uznesenie číslo 202. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra inžinierky Alici Varčekovej na druhý pol 2016 v znení pozmeňovacieho návrhu. Tak dávame znovu hlasovať? Tak dávam teda hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Dvaja. Ideme k bodu číslo 7. Správa auditora k účtovnej závierke obce Veľké Záluží za 2015. Obec má zákonnú povinnosť dať overiť účtovnú závierku obce nezávislým auditorom. Spoločnosť Renaudit predložila v júni správu nezávislého auditora k účtovnej závierke obce. Poslancom účtovného zastupiteľstva bola správa doručená mailovou poštou aj v listinnej podobe. Prosím vednosť obecného úradu, aby prečítala základné body správy. Takže spoločnosť Renaudit Consulting spoločnosť s určeným obmedzeným realizovala audit a realizovala svoju kontrolu a predložila správu účtovnej závierky obce. Konštatuje, že podľa nášho názoru účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Veľké Zálužie k 31.12.2015 a výsledky jej hospodárenia za rok končiaci k uvedenému dátumu v súlade so zákonom o účtovníctve. Toto je originál správy, ten ďalší text, ktorý sa nachádza zo všetko prílohy, je to vlastne účtovná závierka, ktorú spoločnosť Renaudit, ktorá má licenciu 238, overilo. Je to založené na plne kancelárii obecného úradu prednosti. Čiže my sme dostali iba ten súhrn. Tá samotná celá správa je zaučená. To sú len výkazy účtovné, takže. A tieto účtovné závierky sa nachádzajú na verejne dostupných stránkach účtovných závierok napísané, takže nie sú vôbec tajné, dajú sa tam kedykoľvek vytiahnuť. Je to tam uložené, ľudská to tam pravidelne nachádza podľa zákona. Ďakujem. Prosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 203. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží, správa auditora k účtovnej závierke obce Veľké Zálužie za rok 2015, uznesenie číslo 203. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží berie na vedomie správu auditora k účtovnej závierke obce Veľké Zálužie za rok 2015 od dňa 28. júna 2016. Ďakujem. Dávam teda hlasovať, kto je za.
Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Jeden proti, jeden sa zdržal, takže je nás 7 za. Konštatujem, že bod programu bol prerokovaný. Z bodu číslo 8, správa auditora k konsolidovanej účtovnej závierke obce Veľké Zálužie za rok 2015. Aj tu má obec zákonnú povinnosť dať overiť konsolidovanú účtovnú závierku obce nezávislým auditorom. Spoločnosť Renaudi predložila v júni správu nezávislého auditora ku konsolidovanej účtovnej závierke obce. Poslancom bola takisto správa mailovou poštou aj listinnej podobe doručená. Prosím prednostkovec na úradu, aby prečítala základné body správy. Opätovne robila správu a overovala konsolidovanú účtovnú závierku spoločnosť Renaudi Consulting. Hodnotia následovne vyjadrujú názor. Podľa nášho názoru konsolidovaná účtovná závierka účtovnej jednotky verejnej správy, ktorú za konsolidovaným celom zostavila materská spoločnosť Obec Veľké Zálužie, poskytuje pravdivý a verný obraz konsolidovanej finančnej situácii k 31.12.2015 a aj konsolidovaného výsledku hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu v súlade so zákonom o účtovníctve. Opäť je certifikovaná pečiatka. Správa má 2 strany, všetko ostatné sú prílohy, ktoré sú zverejnené v listách ako konsolidovaná účtovná závierka. Ďakujem. Takže tu musíme dať hlasovať. Kto je za? Pardon. K bodu 8, správa auditora ku konsolidovanej účtovnej závierke obce Veľké Zálužie za rok 2015, uznesenie číslo 204. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží berie na vedomie správu auditora o konsolidovanej účtovnej závierke obce Veľké Zálužie za rok 2015 od dňa 28. júna 2016. Ďakujem. Dávam teda hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Konštatujem, že pod programu bol prerokovaný. Ideme k bodu číslo 9. Druhá úprava rozpočtu obce na rok 2016. V priebehu hospodárskeho roka dochádza k viacerým situáciám, ktoré si vyžadujú priebežne úpravu rozpočtu. Návrh druhej úpravy rozpočtu bol priebežne prediskutovaný s predsedom finančnej komisie, pánom poslancom inžinierom Andrejom Moravčíkom a niekoľkými poslancami, ktorí sa dopytovali osobne. Poslancom obecného zastupiteľstva bola nová úprava rozpočtu doručená mailovou poštou aj v listinnej podobe. Návrh druhej úpravy rozpočtu obce bol zverejnený na úrodnej tabuli obce aj na internetovej stránke obce zákonom predpísanej lehote. Súčasne bolo do podateľného obecného úradu zaslané stanovisko hlavného kontrolóra obce inžinierky Vačekovej, ktoré bolo následne preposlané poslancom obecného zastupiteľstva. Prosím pani ekonómku obce inžinierku Luciu Valašíkovú, aby podala stručnú správu druhej úprave rozpočtu. Takže návrh druhej úpravy vám bol rozposlaný, takže to len zhrniem. Vychádza zo schváleného rozpočtu obce na rok 2016 zo dňa 27. februára. Príjmy obce navrhujeme navýšiť vo výške 40 000 eur. Je to vytvorenie kapitálovej príjmovej položky predaj majetku obce Hasická zbrojnica v tejto výške. Tieto peniaze už aj máme na účte. Výdavky navrhujeme ponížiť bežných výdavkov vo výške 28 223,33 eur a v kapitálových výdavkoch navýšiť vo výške 77 633,32 eur. Celková bilancia je prebytok 99,11 eur vrátane základnej školy. Konkrétne položky sú rozpočtové. Ja ešte prídu tie pozmeňovania sa chcela napríklad tam na zároveň alebo vodovod na vodnej, že by to priblížiš trošku tam na položka 30 000 eur. To bolo prejednávané aj s... No ale aj takto otvorím, že nie je tým vesmý problém, že ten vodovod treba nejakým spôsobom riešiť, že tomu povie, že pokiaľ má viesť, ako je to plánované, koľko domov sa zhruba naplní a či máte to... 14 domov sa naplní. Bolo to odmietnuté na základe požiadaviek obyvateľov, ktorí v tej časti bývajú. A keďže máme správcu vodovodu, ktorý má v rámci svojej zmluvy aj takéto činnosti, tak sme ho požiadali o vypracovanie cenovej ponuky. My sme to všetko prerokovali s Andrejom, všetky si to tam, ja sa to s tebou osobne zahodnú. Pamätáš? No, v tom by som sa rád vyjadril. Takže...
toto, čo sa tu predvádza, toto, čo tu je dnes, to je, ako mňa to fascinuje doslova, to je úžasné, že so mnou je niečo prejednávané, potom som počul, že s niektorými ďalšími poslancami bolo niečo prejednávané a nie sme schopní zvolať pracovnú poradu. Ako to prečo robím? To na čo robím? Tam sa to navyšuje kapitálové výdavky o 10 000 eur a my o tom ani nevieme spolu diskutovať na mestskom úrade. Potom, lebo ty na to povieš, že s vami sa nedá, alebo s niektorými poslancami sa nedá, s niektorými sa dá, niektorí sú vyvolení, niektorí nie sú vyvolení, to je jedno. Proste, ale potom my niečo schválime a vy rozhodnete o tom, že nie 350, ale 1 100 000. Neviem, to si mi odpovedal, doteraz si mi odpovedal, že na základe akého nariadenia, zákona, neviem čo, toto si dovolil urobiť, toto neviem. Ale vy neviete normálne komunikovať s poslancami, zvolať pracovnú poradu a aby sme diskutovali o tom. Ja s touto úpravou nemám problém, tam sú nejaké, sme si to nejaké položky, ale to nemôžeme diskutovať, že dobre, tak nemu to povieme, ja to mám povedať ďalším. Čo to ja mám povedať ďalším? Veď ďalší poslanci mali byť priamo, ty chceš získať podporu pre daný návrh, vy niečo navrhujete z obecného úradu a získať podporu preto, tak sa zídem so všetkými poslancami, či sa mi páči, či je modrý, zelený, či má blond vlasy alebo jaké, a sa ich opýtam, čo to navrhuje a diskutujeme o tom, prečo áno, prečo nie. Takto by to malo fungovať. Ja nemám, hovorím, s tým problém, tam aj ste spomínali tú vodnú a podobne. Áno, viem o tom, ale veď, čo ostatné? Potom je tam taká vec, že do vysporiadania pozemkov stále to navrhujete. Ja toto nemôžem schváliť, pretože už si je poslal 5 000 eur, je to včerpaný a na základe čoho si ich poslal, keď to nemá schválené rozpočet? Znovu robíš to isté, čo som ťa upozorňoval v novembri minulého roka. Znovu to isté. Tak to aspoň už konečne urobíte tak, že počkajte na to, kým je to schválené a potom to pošlite. Nie, že to urobíte naopak, a čo som upozorňoval. Čiže dávam nejaký poslanecký návrh o tom. Ostatné zmeny sú tam, navrhujem schváliť. To vysporiadanie pozemkov, to si nesúhlasím, ale záleží na poslancov, ako sa zachovajú. Ale toto je absolútne, tu sa vôbec nevedie komunikácia. Veď sa správaš úplne, že arogantne voči poslancom a toto sa nerobí. Ja sa správam arogantne? Áno, lebo nevieš im zavolať a zvoliť na pracovnú poradu. Andrej, minulé, keď bola zvolaná pracovná porada, prišli 4. Toto je tiež... Kedy minulé? No keď toto Fer odišiel po pol hodine. Keď tam povyklikoval starosta, nie, keď sa týkalo ohľadov pána inžiniera Laručkého a do vysporiadania sa... A si myslíte, že vám budete urážať na pracovných poradách, tak máte veľkú smolu. Ty ma neurážaš. Ja som to neurobil ešte. Čo ale ja som nesvedkoval to voči ďalším poslancom. Však ja to viem, ale ako však nie. Treba s nimi komunikovať. Veď na to sú komisie zastupiteľstva, tie sa majú schádzať, nie je povinnosť zo zákona zvolávať pracovné porady všetkých poslancov, na to sú komisie zastupiteľstva, ktoré majú... Na to sú komisie. A keď si minulých voľbách, keď ti toto spravil prednosta, ty som bol zvedavý, čo si sa zatváril. Ale my sme sa stretávali, Andrej. Ale my sa stretávali, áno. Ale keby nezvolal niekto pracovné porady. Ak si spomínate, mali sme 2 pracovné porady, na jednej Peťo povyklikoval červený v afekte starostovi, že je zlodej, ako na toto nie je potrebné zvolávať pracovné porady, pretože sa tam nerieši konštruktívne, len sa tam osočujeme navzájom, o tom nie je pracovná porada. A keď sa prejednala taká dôležitá vec, ako bola nástup inžinierky Oharčekovej a čo ďalej s pánom inžinierom Lahučkým, tak ste prišli 4. Takže o tomto má byť porady. Tak keď sa stretnete 11, budíš, robme sa. Pán starosta s tým súhlasí, ale nie je to, že si budeme stále niečo... Tu vybereš nejakú výnimku, že sa 4 normálne sa stretajú normálny počet poslancov, to je jedna vec. Druhá vec, sú tu, hovorím, veľké položky v rozpočte, o ktorých sme sa mali rozprávať, nie len ja, lebo ja to viem a ja to poviem, Peťo, ja to poviem na tutóre. No, keby si mal dať ako predseda finančnej komisie teraz správu. Ja dávam správu, ja tú správu teraz hodím hoci kedy. Ale tu sa normálne nevieme rozprávať v tejto dedine, to je to. A vy nie ste toho schopní zavolať a poslancov, a čo sa majú dopytovať? Obecný úrad je zo zákona Ivanka úplne nejak inak konštruovaný.
zastupiteľstvo. Keď vás mám volať, povedzte mi, kedy dovolíte termín a prídem na ten termín. Úžasné. Ale ja vás zavolám na pracovnú porod a prídete 4. No a čo keď Aj z prídeš toho sa jeden 4? rozčúli, vynadá mi, že som zlodej a odíde. Ale A na toto mám zdravať porady. Nedotiahnu sa veci, vy sa tam len Vieš, nadáva. hovoríš B, Hovorím B, ja A, hovorím A. z čoho to vzniklo? Ako ste v tej téme sa dostali? Môžeme o tom rozprávať, koľko len chceš. Ďalšia vec je, keďže si spravíš sumár pracovných porád, ktoré boli, tak ti garantujem, že na 90% tam bude 80% väčšia účasť. Čiže keď si vybral nejaké čerešničky z pracovných a taktiež keď sme riešili kanalizáciu, tak tá kanalizácia sa šťastie aj pohla minimálne toho, ako sa má ďalej riešiť, vďaka tomu, že tam bola tá pracovná porada. Čiže vybrať si len negatívum, ale nepovedať aj to pozitívum tých pracovných porad, prečo majú zmysel a hovoriť niečo o prázdninových mesiacoch, kde naozaj ťažko naženeš tých poslancov a taktiež hovoriť o tom, že účelovo riešite schôdzi, keď vám vyhovujú do poludnia a keď neprídeme, tak zo pár vysmiatých poslancov tu hovorí, ako si my neplníme svoje povinnosti. Aj to je súčasť komunikácie. Keď vieš, že 90% tých poslancov sú v práci, ale účelovo to dáte na 9 hodinu. Čiže treba si dopovedávať veci a nehovoriť si iba čas. Takže za tie pracovné porady každý, kto bude môcť, určite príde. Začína sa nám september, končí dovolenková sezóna. Verím tomu, že tá účasť bude lepšia. Ako bola cez tie 2 letné mesiace. Máme tomu niečo povedať? Nech sa ti páči. Asi je problém, aby sa poslanci stretli. Aby si navzájom zavolali a povedali si, áno, chceme sa stretnúť pred týmto zastupiteľstvom. Keď ja som poslala mailom, ja som sa nepýtala na priestor, ja som sa pýtala na tú komunikáciu. Ja som sa pýtala na tú komunikáciu. A to je dobrá otázka. Kde je konále pán starosta zavolal poslancov? Lebo on chce, aby mu schválili jeho návrh. Kde je ten problém? Prečo môj návrh? Ale kto to predkladá? Obecný návrh, veď vy to predkladáte. A kto to predkladá? Aspoň Jakoben za dedinu, keď už poslanci nie. Ale Počúvajte ma, 22 mesiacov sme v úrade. 22 mesiacov sme v úrade, máme 18. schôdzu. A mali sme minimálne 11 porád pracovných. Kedy ešte chcete každý týždeň, alebo čo, tak jednoducho presťahujte sa na úrad a ja budem s vami komunikovať. Nemáme s tým problém. Ja len hovorím túto o konkrétnej veci. To sú, ideme tu riešiť nejaké veci v úprave rozpočtu. A v tejto konkrétnej veci mohla byť pracovná porada, aby som ja nemusel komunikovať ďalším poslancom, že kde sa toto robí. Lebo on vám to nie je schopný sám povedať pred vami, lebo radšej cez mňa. Tak toto vyzerá. Ale som predseda finančnej komisie, na to máme komisie. Ale na Nie sú poradný orgán zastupiteľstva. Dobre, čo mám čítať? Dobre, takže môže nám povedať tú vodnú. Ja v marci sa obrátili asi 14 domácností na obecný úrad s tým, na pána starostu, konkrétne keď tam robili jedno čistenie ulice, či nie je možné vybudovať príchojku pre 14 novopostavených domov a nakoliť. Pán starosta s tým súhlasil, tak sme začali riešenia ako. Zisťovali sme si viaceré cenové ponuky, potom sme z hodou okolností prišli do komunikácie s Ekostamingom, ktorý povedal, že to máme zazmluvnené, tak sme už potom ani nehľadali nikoho ďalšieho. Začalo sa vybavovať stavebné povolenie, lenže viete, koľko trvá vybaviť stavebné povolenie na takúto stavbu, lenže ľudia tam chceli bývať, ľudia tam aj bývali, chceli užívať tie svoje nehnuteľnosti, tak vlastne Ekostaming nám to spravil za zálohovú faktúru, kým sa všetko zlegalizuje. Nie je tam žiadna čiernota, všetky podklady sú pani inžinierky Uhlarové, pripravené stavebné konanie. toto stačilo povedať na pracovnej diskutovať si viaceré tie Veď ja to viem povedať aj tu, ja to nemusím hovoriť, ale ja to viem povedať aj tu priamo. A prečo to niektorí musia vidieť skôr a ostatní až tu? No pretože štandardne, Andrej, je to tak, že na obciach nezasadajú pracovné porady všetkých poslancov, na to sú práve tie zastupiteľské komisie, kde sa stretávajú vždy v danej oblasti sa s obecným úradom a daným odborným personálom prekonzultuje tá vec. A na jednotlivých zastupiteľstvách sa potom prezentujú návrhy a stanoviska jednotlivých komisí prerokovávaných bodom programu. A čo sa týka tých zvolávaní, kompetencií starostov chce zvolávať zastupiteľstva. Ak si pozriete viaceré ustanovenia rôznych zákonov, tak viete, že zo zákona
A zákonník práce hovorí, že máte nárok 30 dní na uvoľnenie funkcie poslanca. Zákonník práce to rieši tiež, že výkon verejnej volenej funkcie je nadmestne má zamestnávateľ prekážky. Ja by som prešla teda prednášku, pani učiteľka, ďakujeme. To nie je Hlasíkovaní, to je musí zrobiť legislatívny odbor ministerstva. Môžem sa k tomu vyjadriť, keď som sa chcela vyjadriť. Teraz bolo povedané, že nie sú zvolávané obvykle pracovné porady k daným dôležitým veciam finančného charakteru. Ale ideme do investičných strategických stavebných vecí a k tomuto nebola zvolaná ani raz stavebná komisia. Tak na finančnú vám to platí a na stavebnú nie. Veď vy idete s nejakými koncepciami, s nejakými investičnými zámermi, s nejakou budúcnosťou. Vy musíte vedieť, čo ideme teraz robiť a vy máte tú Božiu povinnosť povedal predsedovi stavebnej komisie. Ja sa pýtam, koľkokrát vy ste zvolali alebo povedali predsedovi, že ideme robiť takéto investičné veci. Vám sa to teraz hodí na finančnú komisiu, ale na stavebnú sa to už neplatí, alebo na školu, školská komisia, vtedy sa vám tieto komisie nehodia. Čiže toto je čisto alibistický, ale alibistická výhovorka vaša. Napríklad ty si členka školskej komisie, koľkokrát ste si V škole, výstavbe školy, potreba, Ja hovorím o investičných veciach. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ja ešte, Andrej, ty si sa pýtal, čo robí právna zástupňa s vysporiadavaním pozemkov. V súčasnosti má prípravy 270, nie, on sa to pýtal tomu, ty si sa to pýtal z hľadiska tej finančnej položky v rozpočte. On sa nepýtal. No, ona má 280 zmluv o vysporiadavaní pozemkov v súčasnosti pripravených na podpisy. Takže, ale ja neviem, či To nebola moja otázka, moja otázka bola niekde. No. Ale ja neviem, či ste vy niekedy identifikovali vlastníkov, to je hrozný pracovná robota. Blaho to tak. Ale ja to nevravím, ale... Ja sa nepýtam, čo robia v Lehote, ja sa pýtam vás, Identifikuj, to je ja viem, či si to Vôbec nebolo meriť veci. Ja som hovoril o tom, že znova sa udialo to isté. Že sú vyčerpané prostriedky a že to nie je schválené v rozpočte. Tak to isté, čo som na čo som upozorňoval, prečo to robíte? Ako to mohlo byť schválené, keď dávame teraz zmenu rozpočtu? Kedy to máme spraviť? Ale my to tam dávame od začiatku. Tam vás zároveň, že to by obstarané, ja nespravím. To je váš problém, že ste to zle robili. No, počúvaj, Andrej, a ide ti o to, aby nás teraz dala pani doktorka alebo pani magisterka na súd a žiadala od nás všetko to, čo my jej neplatíme? Ako vie, že nedá? To isté môže spraviť aj pán inžinier Labučký. Tak, ako nás dala Alica. Kdokoľvek, kedykoľvek to môže spraviť. Vy si robte svoju robotu poradne, potom budeme. No, Musíme potom rešpektovať obidve strany zákon. Aj poslanci, aj my na druhé strane. Takže, ale ja si myslím, že vždy by sme mali prioritne hľadiť na to, čo je dôležité pre obec. Ešte sa vrátim tam. Za minulého volebného obdobia, keby toto povie prednosta obecného úradu, že ja som informoval tohto pána poslanca, tým som povedal, že ja som ho nevidel. To takto sa by zachovala. Nie. Bolo to tak. Ja som pri rozpočtom nikdy nehlasovala, si všimol. A prečo? Lebo som vždy nedostala informáciu, ktorú A som pri iných veciach, ale ďakujem vám poslanci do vašich rúk. Ja som Môžeme ísť? Ešte niekto pozmeňovací? Že to bude No tiež, najprv Andrej Môj pozmeňovací návrh rozpočtu obce od založené 2016 spočíval len v tom, že navrhujem znižiť položku vysporiadaných pozemkov o 2800 eur na nulu. Len nechápem, a toto tiež nechápem, pretože minule pri prvej úprave rozpočtu ste navrhovali 8900, teraz 9800. To tiež nesedí, To je ale len dobre. prekve, 8900 navýšenie. No ale je to napísané potom v tom v tej úprave. To je prekve, tak som sa pomývala. Dobre, to je v poriadku. Stále. Ja hlasujem o tom prekvapení. Nie, vidíš, Andrej, pozmeňovať určite. No to viedica je ľudské, Ja si nie priznám, že sa pomýlim. Ale veď ja som povedal, že to je normálne, veď akorát sa to len hovorím, že som tam Andrej, tretíkrát už to tam dávame a tretíkrát to neschvalujeme. Potom mi nepovedzte, že ja si robím podľa seba. Ona bola normálne vysúťažená. Lenže ty vysúťažíš môžeš len to podľa zákona a myslím, že by si mal, pán starosta vedie, že 583 z roku 2004, pretože pani prednoska si vybuje zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, presne ti stanovuje uvoľňovať finančné prostriedky, za ktoré si ty osobne zodpovedný, len ktoré sú rozpočtované. Áno, máš pravdu, dobre, neschválime to, tak môžeme dať súdu, tak pán Lahučky, není problém, my máme peniazy. Prečo to nerobí v zákone? Aha, vy Prečo robíte to nerobí v zákone?
Toto bolo spravené zákonne. Uvidíme, ak sa k tomu zachová potom. Dobre. Ja som to robil zákonne. Ale ty si už poslal to môj Nerozpočtované. Ty si je poslal, ty si je dal. Nepotrebuješ rozpočet. Našu ti je rozpočet. 1 100 000 obstará za školu, našu ti je rozpočet. Poďme. Keď máme 2 milióny... Môžeme čítať, Andrej, Vidíš, a vraciame sa už k tomu. Poďme ďalej. Ja vám hovorím, prídite na úrad, kľudne tam môžete sedieť so mnou a nemáme problém. Ideme hlasovať. Dobre, takže Za čo teraz hlasujeme? Uznesenie, prosím. uznesenie číslo 204, 205. Predkladá pozmeňovací návrh druhej úpravy rozpočtu obce Veľké Zálužie na rok 2016. Predkladá Andrej Moravčík, poslanec obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží prerokovalo pozmeňovací návrh druhej úpravy rozpočtu obce Veľké Zálužie za rok 2016. Schváľuje pozmeňovací návrh druhej úpravy rozpočtu obce Veľké Zálužie na rok 2016 podľa predloženého návrhu. Je to treba prečítať. Andrej už povedal. Dávam teda hlasovať, kto je za. Dávam teda hlasovať. Kto je za tento predložený návrh? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Môžem poprosiť, ktorý ste boli za? Lebo ja som to zapísala. 6. Čo za to ja sa zdržali? Ten návrh pána poslanca o vysporiadaní pozemkov robiť nemusíme, takže nemusíme robiť ani kanalizáciu, pretože všetci to budú robiť zadarmo. Ale oni si to zaplatí, Jurán. Veď si to pán starosta zaplatil tie peniaze, pani právnička. Ale nie všetky. Nemá s tým absolútne. Ale milión stojí našu problém. Nepotrebuješ asi to. Keď si povedal, že nemáš certifikát VO, tak potom nerozprávať stále o celej stavbe. Jednoducho, môžeme sa o tom pobaviť, o týchto hodinové diskusie, ale najprv si načítať tie 4 články. Dobre. Ďalší pozmeňovací návrh je. Teraz ide ďalší. Ďalšie pozmeňovanie. Pani kolegyň. Ja ešte tento nemám spracovaný, vydržte. Na základe výsledkov metodickej návštevy pracovníkov regionálneho úradu zdravotníctva podľa 10.8. a viacerých priebežných stretnutí s vedením materskej školy, starostom obce a vedením Noce Božky, podávam poslanecký návrh druhej úpravy rozpočtu obce Veľké Zálužie na 2016 následovne. Vytvoriť položku v programe 6 pomocná podpora a zniženia 6.2 sociálne služby kultík dočasnej starostlivosti pre deti s následovnými položkami. Mzda pedagogického pracovníka 2393 eur 3 mesiace za november a číny s odbornými 620. To je vlastne tento. Všeobecný materiál za 300 eur. Súčasne znižiť bežné výdavky program 2 podprogram 1.7 obecný úrad na minimum 2393 eur a program 6 podprogram 6.2 sociálne služby posudková činnosť minus 300 eur. Zdôvodnenie. Ako poslankyňa obecného zastupiteľstva, ale aj ako jedna zo štatutárov občianskeho združenia Materské centrum Božky chcem dôstojne zastupovať a ochraňovať rodiny s deťmi a matky na materskej a rodičovskej dovolenke. Preto sa predsedníctvo Materského centra Božky rozhodlo poskytnúť časť obecných priestorov, ktoré máme v užívaní, na zriadenie poldennej triedy pre neprijaté deti rodičov, ktoré majú mladšieho súrodenstva. To znamená, ich matka je na materskej alebo rodičovskej dovolenke. Prevádzku kultíka dočasnej starostlivosti pre deti máme odobrenú aj regionálnym úradom verejného zdravotníctva sídlom vnútra. Maximálna povolená kapacita kultíka 11 detí na 3 roky a bude využívať jednu herňu kuchynku na vydávanie stravy, iba 10 a vlastné sociálne zariadenie. Prevádzku Materského centra Božky týmto neohrozíme. Občianske združenie bude aj naďalej fungovať v bežnom režime, bude používať jednu herňu kuchynku vlastné toalety a detské ihrisko. Nástup pedagogického zamestnanca Materské centrum nemá prostriedky, preto zdvorilo žiadame obecné zastupiteľstvo o schválenie dole uvedeného
Ďakujem, pani poslankyni. Ja sa môžem opýtať, na základe akých kritérií budeš vyberať tých 11 miliónov, lebo tých žiadostí, že sú niektoré viacej. Na základe čoho? Bavili sme sa v materskej škole, je tam 22 neprijatých detí, z toho nie všetky spĺňajú tie kritérie, že majú 3 roky a že ich matka má ešte ďalšie deti, teda rodičia majú ešte mladšie súrodenca. Takže v prvom rade budeme brať tie deti, ktoré majú na 3 roky a majú toho mladšie súrodenca. Je tam okolo 9 detí už teraz v podstate takých prihlásených, ale máme tam nejaké 2 alebo 1 testované. A už je známy ten pedagóg, je to pedagóg, to bude s tými deťmi. Áno, bude to pedagóg. A kto to je? Dana Omelinová. Máte ešte nejaké otázky? Trošku mňa tam nejako zaujalo to, že materské centrum sa rozhodlo prenajať obecné To nie je prenajatie. Ale to tam nie, ako to bolo na Je tam napísané, že poskytnúť časť obecných priestorov. Ja si myslím, že obec poskytuje priestory, trošku to tam treba sa teraz ktoré máme používané, pretože A tiež by som sa rada opýtala, na základe akého uznesenia má materské centrum podpísanú zmluvu s obcom. Ale to je skôr na starosti. my máme vlastne všetci už od organizácií Rómov podpísané zmluvy a už sa to To stalo. znamená, Áno, ale to je bolo uznesenie o prenajaní. To nie je Prenajom prenajom. vo uznesení uviaľ, že starosta môže podpísať zmluvy o užívaní priestorov z organizácií poskytateľí obci ešte rozhodnutí No ale keď sa pridelovali priestory, to som myslím. Áno, to sú zmluvy. Občianske Ale všetci Všetky organizácie schvalovali sme zmluvu, ktorá mala jednotné znenie, iba sa doplnili organizácie a priestory. A nie sú štvorcové. Nie sú zverejnené. Ďalej, tak sa má. Napríklad to. Dobre, No, že to sa týka záhradkárov, Tak ale prečo nie sú zverejnené taká obyčajná vec, to nechápem. Ešte máte nejaké otázky? Takže vlastne zabraníte Martinovu národu. ale veď, Nie, ešte my tu to sa nie- hlasovalo, Sa to Nie, ale Ale nerokovalo. čo predbiehaš udalosti, Práve to nedá. sa chcem na to spýtať. Veď náš pozmeňovací návrh bude sa len hlasovať. V poriadku, ale keď chcete rokovať, tak rokujeme. Ja som sa opýtal podľa akého tu sú tie škôl, to je všetko v poriadku. Či budeš mať pedagóga veci, ktoré ma zaujíma, som sa opýtal, a nie som odpoveď dostal, tak z môjho pohľadu, že to bude súčasťou bršie. Áno? Súčasťou bršie. Dobre. Nebude to školské zariadenie. A budeš to rozpočtovo aj nejako inak, iných zdrojov, alebo len z obecných na tú výplatu pre mzdu, pre učiteľov. Je to zahrňať niečo iné, obnášať. Je tu tých 300 eur na Len iba tých 300 eur, čiže to chceš tiež vedúci. Dobre, a navyše máš ešte nejakých donorov, sponzorov, alebo neviem čo, doriešiš to len takto. Dobre, ďakujem. Možno keď bude projekt rodinná práca, že by sme sa zapojili, ale to je veľmi otázne, pretože nevieme ešte podmienky, aké budú. Stačí mi to ďakujem. Mohlo sa to ide vyskúšať, či to vôbec bude fungovať. Ešte to Je také to na jeden rok sú hygieny dovolené, takže Na rozpočtované to máme, až aby sme si to uzrejmili do konca roka. Áno. A ja vás dobrom upozorňujem, že pokiaľ pani Jarina Lauška, pani riaditeľka základnej školy deklarovala, že do decembra dokáže fungovať v rámci súčasnej prevádzky základnej školy, od decembra, že nie, aspoň takto som si to zapamätal, tak potom bude potrebné hľadať alternatívne riešenie, keď nebudú dobudované triedy. Tak aj na toto treba pamätať. I v tomto prípade. Ďakujem. A Peťo, povedz to povedáte s tým, že ak sa nedobuduje škola, nebudeme súhlasiť s dvojsmernou prevádzkou. A ja som to už predtým povedala v rámci toho programu, keď sme sa rozbiehali do úveru, že budem chcieť, alebo teda, že by som podporila návrh, aby sa znova zriadili triedy v tej sanovanej budove. No ale pani riaditeľka práve, že nechce tú budovu, pretože keď si predstavíte Keď prváčikovia... sa bude musieť rozhodnúť medzi dvojsmernou prevádzkou, myslím si, že
Ja doplňujem. Prváčikovia a druháčikovia boli v tej budove. To sú deti, ktoré sú najpomalšie a najšuptavejšie. Kým sa prezliekli a odišli na hodinu telesnej výchovy alebo na stravu, z tej hodiny im odišlo 20 minút. ale my nemáme... Nemôžu tam ísť starším to neschvália. Tie priestory sú kapacitne malé, veď sme tam Martinka, keď tam mala hygienu, tak ma prizvali. Jednoducho je 11 detí nám spávajú. Tam viac detí, Oni vlastne nebudú spávať, budeme to je to bude, bez obeda. Len treba počítať s tým, že budeme hľadať alternatívne riešenie. To som chcel na tom povedať. Ja čo si Som pamätám, že poslancov by prišli s nejakým návrhom, aby sme to vedeli do decembra. Lebo v decembri prídeme my a zase to bude zlé. Nie, keď ty stávaš školu, tak ja sa na ňu veľmi teším, keď bude to stavať. A ja sa na ňu teším, že tešíme sa všetci na ňu. To už sa nedá očúvať. Ja si pamätám, že pani riaditeľka povedala, že oni sa uskromnia, oni si to zariadia podľa seba, oni si to vo vlastnej režii budú tam riadiť v škole, v tej budove. Oni sa neplánujú niekde do nejakej inej budovy natlačiť, kým to nebude postavené. To si keď ma pamätám, ja takto sa vyjadrujem. Návrh na uznesenie číslo 206. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží prerokovalo poslanecký návrh inžinierky Martiny Vavríkovej. Schváľuje poslanecký návrh inžinierky Martiny Vavríkovej následovne. Vytvoriť položku v programe 6 komunitná podpora pod programom 6.2 sociálne služby prvok pútik dočasnej starostlivosti pre deti s následovnými položkami. Mzda pedagogického pracovníka na 100%, 2393, za 3 mesiace september, október, november, 590 krát 3770 plus odvody 207,6 krát 3623 eur. Ďalej všeobecný materiál v hodnote 300 eur. Súčasne znižiť bežné výdavky program 2, podprogram 1.7, obecný úrad 2393 eur a program 6, podprogram 6.2, sociálne služby, posudková činnosť minus 300 eur. Ďakujem. Dávam teda hlasovať, kto je za tento pozmeňovací návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Dvaja. Ďakujem. Dvaja sa zdržali a... Ostatní boli za. Ďakujem, pani riaditeľka. Ja toto chcem poďakovať pani Vavríkovej, pretože to, čo urobila nad rámec toho, čo má robiť, a teda snaží sa tým deťom pomáhať, snaží sa tomu zálužu nejako pomôcť. Aj klobúk dole pred ňou, ozaj keď mali všetkých poslancov, taký ako je ona, tak táto dýna inak vypadala. Takže ešte raz Martinka ďakujem. Ešte stanovisko hlavnej kontroly, tak poslala. No ale ešte, toto sme ho pozmením Áno, hlasovali. to sme nečítali stanovisko, ale už je Ktorý by som poprosil prednostku obecného úradu, aby prečítala stanovisko hlavnej kontrolórky k druhej úprave rozpočtu na rok 2016. Takže keďže ste dostali stanovisko hlavnej kontrolórky, tak ja len prečítam tie základné body. Inžinierka Ohačeková konštatuje, že pri spracovaní stanoviska vychádzala z posúdenia predloženého návrhu rozpočtu na rok 2016 do dňa 27.2.2016 a viacročného rozpočtu z predloženého návrhu prvej úpravy rozpočtu na rok 2016 a predloženého návrhu z druhej úpravy rozpočtu na rok 2016. No a čo konštatuje, návrh druhej úpravy rozpočtu obce na rok 2016 je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, zákonom číslo 5/2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy a zmenia doplnení niektorých zákonov, znení neskôrších predpisov a zákonom číslo 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a zmenia doplnení niektorých zákonov tých neskôrších predpisov. Návrh rozpočtu zohľadňuje ustanovenia zákona 52/2004 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady, zákona 564/2004 o rozpočtovom určení výnosu dane, to je nariadenie vlády,
príjmov územnej samosprávy o zmene a doplnení niektorých zákonov a zákona číslo 597/2007 o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení, znení neskôrších predpisov a ostatné súvisiace právne normy. Na základe vyššie uvedených skutočností odporúčam obecnému zastupiteľstvu Veľkom Záluží návrh druhej úpravy rozpočtu obce na 2016 schváliť a žiadam stanovisko priložiť návrh druhej úpravy rozpočtu na 2016 a predložiť dňa 15.8. na rokovanie obecného zastupiteľstva. Predložené 8.8.2016. Ďakujem. Môžeme hlasovať o tejto správe samostatne? Potom rozpočte ako celku, tak? No, ja si najskôr myslím, že by sme mali o rozpočte ako celku, lebo tam boli iba pozmeňováky a naraz o tom návrhu a potom o tej samostatnej správe, alebo tú správu sme mali úplne na začiatku riešiť. To alebo to, ale to je môj subjektívny názor. Povedzte, ako mne je to jedno. Vy ste zastupiteľstvo, vy rozhodujete. Čiže by som bol rozpočte ako celok a potom samostatnú správu. Lebo sme prešli dva pozmeňováky a teraz riešime jedné uznesenie, ktoré síce patrí k rozpočtu, ale sa netýka toho, lebo z dvoch pozmeňovákov vzniká celkový návrh. Aby to nebolo zbytočne zmetočné. Čiže ďalšie nasledujúce uznesenie, ktoré ide po dvoch pozmeňovákoch, bude, že hlasujeme o rozpočte ako celku, všetkých dvoch pozmeňujúcich návrhov. Čiže druhá úprava rozpočtu. Tak. Uznesenie číslo 207. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží prerokovalo návrh po A. Prerokovalo návrh druhej úpravy rozpočtu na rok 2016. Po B. Berie na vedomie stanovisko finančnej komisie k návrhu druhej úpravy rozpočtu na rok 2016. Po C. Schvaľuje návrh druhej úpravy rozpočtu na rok 2016 vrátane prijatých pozmeňovacích návrhov. Dávam teda hlasovať, kto je za takto predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 10. Takže prečítame návrh uznesenie. Uznesenie číslo 208. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra obce inžinierky Alici Uharčekovej k návrhu druhej úpravy rozpočtu na rok 2016. Dávam hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Ako by som hlasoval? Hlasoval, áno. Máme? Môžeme ísť ďalej? Tak ideme k bodu číslo 10. Odsúhlasenie priestoru pre OZ Vitis. Minulom roku som vás na zasadnutí obecného zastupiteľstva informoval, že obec je súčasťou občianskeho združenia Vitis. Obecné zastupiteľstvo občianske združenie Vitis sa uchádzalo
o akreditáciu a získanie postavenia miestnej akčnej skupiny pre čerpanie eurofondov z programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky na roky 2014 až 2020. Boli sme úspešní a boli mu pridelené finančné prostriedky. Keďže dlhodobo je vedená adresa občianskeho združenia vo Veľkom Záluží, táto ostala zachovaná a boli mu pridelené 2 kancelárie pre činnosť po bývalej obecnej knižnici. Projektovým manažerom sa po výberovom konaní stal magister Marián Cipár, už sedí tu v tých priestoroch. Prosím obecné zastupiteľstvo, aby oficiálne určilo spôsob prenájmu priestorov pre občianske združenie, napríklad ako dôvod hodný osobitného zreteľa, kde určí ročnú výšku prenájmu povedzme 150 €, pretože im to pôjde takisto do nákladov alebo do čoho. To by mali byť nejaké náklady naše, čo máme na energie alebo na niečo také. Alebo obec podpíše zmluvu o poskytnutí priestorov s nimi v tom znení, ako so záujmovými organizáciami pôsobiacimi v obci. Takže to by mali potom gratis. Takže neviem, ako sa rozhodnete vy, či teda aspoň tie náklady na energie, že by sa im fakturovali, ale to by to bolo. Pretože ten BIPIS nám môže len pomôcť. Dostali sme finančné prostriedky, uvidíme, koľko to bude, pretože prerozdených bolo nejakých 3,2 milióna alebo koľko, ale teraz sa to má znižovať. Je nás 11 obcí, malo by to byť pomerne rozdelené, takže podľa toho musí sa rozhodnúť vy. Či im to prenajmeme, ako im to prenajmeme. Sme taká stredisková obec, všetci to majú blízko sem, takže povedzte ako, dajte nejaký návrh. My sme vám predložili nejaký návrh, buď teda to budú platiť, alebo im to prenajmeme zmluvne, zmluva sa ošetrí nejako. Má niekto nejaký návrh? Toto nebolo vôbec, to vôbec nebolo? Nie. Občianske združenie už dlhodobo má adresu vedenú, ešte keď bol pán Vítek s jeho predsedom. A vlastne minulý rok, čo by to bolo tento rok, odsúhlasovali, akredtovali sa občianske združenia ako miestne skupiny pre program rozvoja vidieka, aby sa dali čerpať finančné prostriedky z fondu, Európskeho fondu pre poľnohospodárstvo a rozvoj vidieka. No momentálne v súčasnosti všetky výzvy stoja, pretože niektoré z MOS vyvinú iniciatívu, aby sa na novo prehodnotili masky a doplniť si ešte niektoré ďalšie občianske združenia ako nové miestne akčné skupiny. Keďže vieme, že tie peniaze získame, mali by sme dostať teda tie peniaze, ktoré boli prisľúbené, ale nie je to ešte stále podpísané na zmluve, tak to občianske združenie, všetci, čo sú predsedníci občianskeho združenia, všetky tie obce, tak sa vyjadrí, že bolo dobre to ponechať u nás. Takže dávame do rozpravy, akým spôsobom teda poskytneme tieto priestory občianskému združeniu BIPIS. Či to dáme klasickým prenájmom, alebo to pôjde osobitným zreteľom, alebo to pôjde takou zmluvou, ako majú naše organizácie, či už je to Magista, alebo je to tak kostola, alebo je to občianske združenie, Materské centrum Božky. Čiže len sa dohodneme, akým spôsobom, aby sme vedeli pripraviť zmluvu, lebo keby sa rozhodlo, že sa pôjde prenájom prípadne osobitného zreteľa, tak zámer musí byť schválený, 15 zverejnený pred schváľovaním. Takže o toto teraz ide, aby sme našli spôsob, akým tie priestory oficiálne poskytneme. Alebo ich dáme len tak bezúplatne. Len tu chcem upozorniť na to, že oni si môžu uplatniť do oprávnených výdavkov náklady na energie. Takže tieto miestnosti samostatne nemajú. To najlepšie bolo učiť nejaký paušál ročný. To je jeden počítač, jeden človek, ktorý tam je. Možno to bude potom viacej, keď bude tá ročná skupina fungovať. No, tak, keď dostanú peniaze, tak možno, že sa to zvýši, tak potom by sme mohli... Tam nezvládali. Čo? Tam nezvládali. Tých 150 € navrhol pán starosta z Romanove, ktorý bol predsedom občianskeho združenia. Takže to je len príklad, že akú sumu. Aby sme videli, no keby to išlo osobitným zreteľom, tak na budúce zastupiteľstvo by sa pripravil zámer a zmluva, čiže by sa to zverejnilo 2 týždne pred rokom. Čiže o tom by sa dalo už na budúce jednať.
Že len treba nájsť spôsob, ako sa to teda poskytne. Keby sme ešte tak ako mali organizácie, pripravíme taký Zoom a schváli sa taká zmluva, čiže čo pripravíme do ďalšieho zastupiteľstva, aký postup je na tom? To všetko je možné. Len my to nemôžeme stavať. No, tak čo? Máš nejaký návrh? Čo to je? Posledíme ešte 5 minút, čo? Mám návrh, že ide o jedného človeka na počítači, môže sedieť na obecnom úrade. Prečo by sme mali dávať tieto? Nemusíme im to dať, kľudne môžeme do Lišňovej alebo do Rumanovej. Mne je to jedno. Ja si myslím, že keď hlavný kontrolór mohol sedieť, tak ja tým tam mohol sedieť. Ja si myslím, že to je úplne adekvátne. Len si treba vedomiť, že následných 5 rokov a majú pečiatky, všetko majú robené hlavná 788. A hlavný kontrolór, keď má o seba nejaké veci, tak to je ešte závažnejšie. Takže akože dajte mu tam... Dobre, povedzte, ako ideme ďalej. Mne je to jedno. Schválte tam bare 10 000, je mi to kúpne. Ja som zásadne proti tomu, aby sme to Ja dali. som proti. Zásadne proti, áno. Pretože ja som dala návrh, ktorý si vetoval, takže pán starosta, ja si myslím, že hlavný kontrolór obecné zastupiteľstvo sa nemá kde stretať, obecné zastupiteľstvo komisie sa nemajú kde stretať. Ja si myslím stále, že tie potreby obecného zastupiteľstva je vyšité. Nechápem, prečo by sme my Obecnému zastupiteľstvu sme prideli priestory v našich priestoroch. To si bol ty, pán starosta, ale toto je kompetencia obecného zastupiteľstva, vieš? Ale vy ste to nechceli, tak čo vám mám spraviť ešte? Ale Povedzte mi dnes čo? bol protinávrh, pán starosta, to neschválili poslanci, akože prosím, jeho? Ja som dala protinávrh, predsa, akože neschválili. Dobre, poďme ďalej, môžeme o tom hlasovať. Ja som si teraz povedala svoj návrh. No, ale my potrebujeme ako? Ja by som to zracionalizoval. Tieto priestory si určil ty ako starosta. Nie, to bol návrh, aj som sa vám toto pýtal. Dobre, nie, ale nejakým hlasovaním to prebehlo, alebo neprebehlo, že si určí tieto priestory. Oni požiadali, či by tam nemohli byť. Pán starosta Jankovi s vedením občianskeho združenia, tým, že tam majú vedenú adresu. No keď bol Vítek vtedy riaditeľom povereným riaditeľom Centra voľného času a v tom čase bol aj predseda občianskeho združenia, tak sa to tam automaticky vtedy dalo. Medzi tým nastali viaceré zmeny, ale to občianske združenie aj možno tam stále chodila sem. Ani za tie roky, odkedy už pán Vítek nebol teda riaditeľom alebo predsedom toho občianskeho združenia a bol pán starosta Jankovič, tak sa to stále tá pošta evidovala, všetky pečiatky sú na tú adresu, kde je spoločenský dom. Tak nás požiadali, že či by bola naša obec ochotná tieto priestory našli poskytnúť a vymedziť. S tým, že zatiaľ je tam iba pán magister Cipár ako jediný, ak by sa už oficiálne spustila maska, začnú sa robiť projekty, tak pravdepodobne ešte ďalšie administratívne sily tam budú pridané, pretože on sám nebude zvládať 11 ročí manažovať projekty. Ale pokiaľ teda nie je oficiálne podpísaná zmluva o pridelení finančných prostriedkov v rámci lídra, tak je len on sám, lebo už Jankovič to všetko nestíha. Je to dosť veľa administratívne. Vieš, takto ti to vysvetlím, že pokiaľ ste už tam toho pána inžiniera Cipára dali a absolútne vás nezaujímalo, či si o to myslíme, že áno alebo nie, nevidím teraz dôvod, aby ste znova od nás chceli nejaký názor, či áno alebo nie. To je ad 1. Ad 2. Tých priestorov až tak veľa nemáme, čo sa týka obcí. Spravilo sa veľké, po tvojom zvolení, tzv. Veľké sťahovanie. A v rámci tohto veľkého sťahovania nám odišla aj na Bohu milú činnosť Horná Krčma. Bývala, kde sú teraz Bršky, kde ešte niekto iný. Čiže znova sa nám znížil jeden priestor a okrem iného, že podporujeme mladých, tak neexistuje niečo také ako sociálne služby mimo, myslím, že nosenia obedov. Čiže ja by som si zároveň nechal reálne postavené objekty, ktoré v súčasnosti sú na to, aby sme aj reálne začali robiť sociálne služby. Teraz centrum je sociálna služba. Sociálnu službu myslím vo vzťahu k starým ľuďom. Samozrejme, že je sociálna služba, ale o tom si môžeme o materskom centre hovoriť dlhšie, lebo existujú spolky a existujú spolky, ktoré tejto obci majú určitú exkluzivitu nad iným Prosím ťa, Peťo, k veci hovoria, to nebudem do 12. No, ja ti veci hovorím, že ja nie som za to, aby sme
tieto priestory dali na VITES, máme tu kopec ležiakov, sociálna služba v Záluží len roznášanie obedov, 4,5 tisícová dedina má mať sociálnu pracovničku, ktorá reálne rieši potreby ležiakov. Lebo starí ľudia nie sú len tí, ktorí chodia vonku na akcii, tu sú starí ľudia aj takí, ktorí potrebujú sústavnú starostlivosť. A súčasná doska... Vieš čo, také obrovské zázraky, ako sa spravili aj u tebe, dĺžka, čo sa týka dispozičné, absolútne nevidím problém, aby sa neurobili aj tak. Kde sa chce, tam sa cesta nájde. V tvojom prípade v koordinácii a vzájomne ústretovej pomoci pána starostu a tebe ste tam vybudovali malý raj na zemi, čo je veľmi príznačné. Tak poďme budovať taký malý raj na zemi aj pre našich dôchodcov, ktorí to reálne potrebujú. To je moja výzva do budúcnosti, lebo naozaj tu máme, vy máte vôbec monitorovanie, od akých tu máme dôchodcov alebo ležiakov, to sú nie len dôchodci, aj to sú ľudia, ktorí potrebujú 24-hodinovú starostlivosť, alebo 12-hodinovú, alebo 10-hodinovú. Čiže naozaj ja by som neriešil pre jedného človeka s jedným počítačom 2 miestnosti, ktoré absolútne môže využiť niekde inde. Brška, veď tam sme mali mať, tam mu daj nejakú cihlu, tam toho máš miesta dosť. Veď tam sme mali mať pohovku, kde sme mali my sedieť, tak nech si na tú pohovku sadne, dáš mu písací stôl. Keď to tak veľmi dobre pôjde, tak sa nedá. Deti, tak na čo? Keď je tam detské ihrisko, prečo by tam mal sedieť nejaký pán z VITISu? No, a prečo by mal sedieť niekde, kde do budúcna môže byť stacionár? Prečo by sme mali teraz... Týchto dvoch miestnostiach, to bolo... A nehovorím, že stacionár, ale keď budeš všetko nehovať... Stacionár, nie. Tak som si, že priestor na sociálnu službu nie je tam vecko, pod ktorým by mohli chodiť tí starí ľudia. Poprosím vás, zaujímite stanovisku ako? Buď to bude za peniaze, alebo to bude gratis, nie mi to jedno. Ešte raz, nebudem sa opakovať. Tak, ako si bez náho súhlasu ich tam inštaloval, tak v tomto duchu a zákone si rob, čo chceš. Ignoruje z nás, čo sa týka 1 100 000 na školu, ignoruje z nás vo všetkom, tak prečo nás oslovuješ tejto veci? Ja jednoducho nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ani zboža, ani na voz. Nie. Áno, je to neskutočné. VITIS nám môže priniesť peniaze do obce. Prečo by sme ich mali mať do Nestojí to na jednom priestore. Nestojí. Ale majú tú adresu, majú tú sídlo. Adresa je najmenej. Nestojí to na tomto priestore. Ako? To teda je najmenej. Dobre, nebudeme sa preťahovať. Dobre, ešte mám jeden taký návrh, teda dáme im priestor po Matici. To je na pošte, tam nie je problém, tam nikto tam nechodí, tak ľudne to môžeme spraviť aj tak. Ako nechodí? Kto tam chodí, kedy tam bol? A čo teba to trápi, kedy tam kto? Mňa to trápi, pretože tie priestory sme tam prenajaš. Ako? 2-krát do týždňa, takže neviem, pokiaľ máš ty takéto informácie, pán starosta, ale som zvedavá. Ako čo tak tomu opravňuje, niečo zobrať teraz, nie. Ty si povedal, Ja som povedal pozmeňujúci návrh. Ale to nepatrí nám, táto kompetencia. To je ten rozdiel. My si nemáme tie kompetencie, aby prázdne, nevyužité priestory. To sú prázdne ani nevyužité. Dobre, nechajme to. Dobre, prosím ťa, čítaj. Bodu 10, odsúhlasenie priestoru pre OZ VITIS, uznesenie číslo 209, obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží. No, musíte navrhnúť ako, čo s tým? Ale čo neschválujete? Ale nebol predložený návrh pre nájsť, bola otvorená rozpráva, ako to Ja tu vidím návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží 20 bodiek, prenájom priestorov pre občianske združenie VITIS, ako dve kancelárie po bývalé. 20 bodiek znamená, že asi máte niečo vymyslieť. Či sa to robí ako zámer osobitným zreteľom, alebo ako... Ale môžeme aj neschváľovať. Môžete, tak si to tam naformulovať. Návrh je tak, obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží, bodky, prenájom priestorov pre občianske združenie VITIS, čiže niečo tam musíme doplniť. Nie, nechceme. Môžeme dať hlasovať. Ale to čo? Ale to nie je uznesenie. O bodkách dáte hlasovať. To nie je uznesenie. Schváluje, neschváluje, ako prípad osobitného zreteľa. Tam je to, nie je to tam napísané. Neschváluje a Ale starosta sa nepýtal len prenájom, tam dal, že ako, alebo teda vôbec Ale to sú tie vôbec pracovné nie sú, môžeme sa hovoriť verejne. Viete,
Viete, ako mi to prípada, že pracovné porady potrebujete pre seba, aby ste boli v obraze, lebo vy ste totálne v obraze, nič si neprečítate. Pýtam sa ešte, To sme si nemali prečo čítať, lebo sa to nedostalo vôbec tento bod. Ale o tomto nás starosta informoval hneď, ako sme schvaľovali, ako sa pripravovala stratégia, ja dopoviem, ako sa pripravovala stratégia, integrovaná stratégia miestneho rozvoja, tá CLOD, čo nám pripravovali páni z Lenčeš a Marek. A vtedy ste už vedeli o tom, že sa chystá takéto niečo, vedeli ste, že budú priestory, pretože sa to prerokovávalo verejne a vtedy starosta vedel, že by sa mohli využiť tie priestory, keďže tá adresa je stále vedená v spoločenskom dome, takéto priestory. Či tam chodíte, to sú verejné prerokovania, alebo nie, to už nikto nemôže zaručiť. Jednoducho sa o tom rozprávalo od minulého roku, keď sa predkladala celá stratégia na schválenie na ministerstvo pôdohospodárstva. Nič neschválte. Tak potom treba uznesenie spraviť tak, že obecné zastupiteľstvo Veľkom Záluží neprideľuje priestory občianskému združeniu, a čím to vyriešime. Vy nám nemáte určovať, že budeme prideľovať, prenajímať, akože to Ja som vám len dala návrh, ja som dala návrh, čo tam má napísať, ale nemôžete predsa schváliť uznesenie 3 bodky alebo 20 bodky, to čo je? Veď si predsa naformulujte myšlienku, ale nebola daná návrh, že prenájom starosta vám ponúkol viac možností, že ako a chcel vedieť, ako by sa to dalo realizovať. Takže k tomuto treba zaujať stanovisko. Alebo to stiahneme z bodu rokovania, že sa o tom nebude rokovať. Máme voľné priestory niekde, kde môže byť kancelária, kde to môžeme využívať. Ja sa vás pýtam, ako, či to budeme brať peniaze, alebo nie. Vy sa máte rozhodnúť a vy nie. Tak zostanú tie dve miestnosti práve. O to. Áno, veľmi posledné boli sociálne služby. Dajme to pozitívne, dajme to, že schválujete. Ja navrhujem schválujete. Môže schválujete, tak sa vyjadriť na písmo. No tak napíšte, schváluje. Takže obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží schvaľuje prenajom priestorov pre občianske združenie detí a do 2 kancelárie po bývalej obecnej knižnici. Kto je za? Ale prenájom, kto prenájom? Nič viac tam nie. Nie. Tak ako to je napísané. Ale to nemôže byť práve. Nie, tak či tak ja za to nezahlasujem. Ale že to, čo tam je napísané, veď aj keď vy zahlasujete, to si dalo by byť normálne napísané. Ale prenájom. Teraz sa povedala, Ale si vás ešte úplne inokedy si viete uznesenie prerobiť No, teraz tak som sa zažila. Navrhuje sa takto. Nám sa páči Tak, to nemáte.